Dobrý deň, vážené delegátky, vážení delegáti. Keď som sem asi pred 2 hodinami prišiel do tohto sálu, tak som bol úplne z toho rozčarovaný, že sa tu zišlo také množstvo ľudí, ktoré majú úprimnú snahu niečo v našej spoločnosti zmeniť. Takúto snahu má Strana zelených. Strana zelených sa už dlhšie obdobie snaží nejakým spôsobom dostať sa do povedomia ľudí, snaží sa realizovať svoje návrhy, ktoré podľa našeho názoru sú pre životné prostredie prospešné. Avšak v súčasnosti v spoločnosti sú rôzne problémy, ktoré na Slovensku Stranu zelených dávajú trošku do inej pozície, ako je to napríklad v zahraničí, kde teda Strana zelených je etablovaným politickým subjektom, ktorý v niektorých oblastiach teda určuje smerovanie spoločnosti. Takže my sme boli v dileme, ostaneme aj na ďalšie obdobie v riskantnej pozícii a budeme sa snažiť bojovať samostatne za tie naše ideály, za tie naše ciele, alebo spojíme sily spolu s niektorými ďalšími subjektmi, ktorí majú rovnaké myslenie, rovnaké ciele a po tých rôznych rokovaniach, ktoré intenzívne prebiehali a po stretnutí s ľuďmi z SDL sme sa jednoznačne rozhodli, že bude nám cťou, ak budeme súčasťou tohto príbehu, tejto snahy. Nehovoriac o tom, že čo sa týka programovej zhody, ja si myslím, že SDL má výborný program, teda nielen v oblasti životného prostredia, pod ktorý by sme sa my ako Strana zelených mohli na 100% podpísať, ale SDL má výborný volebný program aj v ostatných oblastiach, ktoré nejakým spôsobom riešia náš každodenný život. Takže a pri tých ďalších stretnutiach, ktoré sme absolvovali, či už s ľuďmi priamo z vedenia SDL, alebo aj z regiónov, sme dostali presvedčenie, že áno, toto je ten správny spôsob, ako presadiť myšlienky a ciele, ktoré budú pre našich ľudí prospešné. Preto sme sa rozhodli ísť do tohto projektu a ešte raz, bude nám cťou, ak budeme súčasťou tohto príbehu. A verím, že ten výsledok, ktorý sme dosiahli samostatne pri posledných eurovoľbách, čo bolo viac ako 2%, verím, že minimálne takýmto, ak nie väčším príspevkom, prispiejeme aj my k tomu, aby náš hlas bol počuť tam, kde treba. To znamená, aby bol počuť v parlamente. Ďakujem.